Vypočítame najväčšieho spoločného deliteľa čísel 8 a 12. Najprv si ukážeme dlhší postup a potom kratší postup. Keď hľadáme najväčšieho spoločného deliteľa čísel 8 a 12, môžeme určiť množinu všetkých deliteľov čísla 8, množinu všetkých deliteľov čísla 12. Každé číslo je deliteľné jednotkou a sebou. Teda číslo 8 je deliteľné jednotkou a číslom 8. Číslo 12 jednotkou a sebou. Ďalšie deliteľe nájdeme pomocou rozkladu daných čísel na súčin prvočísel, prvočiniteľov. 8 sa rovná 4 krát 2. To sa rovná 4 rozložíme na súčin 2 krát 2. Krát odpíšeme, dvojku odpíšeme. Z tohoto rozkladu vidíme, že ďalším deliteľom čísla 8 je prvočíslo 2. Budeme robiť dvojice. Môžeme urobiť dvojicu 2 krát 2. Dostávame 4. Inú dvojicu pomocou troch dvojek neurobíme. Trojica by bola 1, 2 krát 2 krát 2 a pomocou rovná sa zistíme, že to sa rovná 8, čo už v množine všetkých deliteľov máme. Presvedčíme sa, či sme našli všetky deliteľe čísla 8. Koľko máme v rozklade dvojek? 3. Keby bolo o jednu viac, sú 4. Číslo 8 má 4 rôzne delitele. Už máme 2 deliteľe čísla 12, najmenšieho deliteľa, najväčšieho deliteľa. Ďalšie delitele nájdeme pomocou rozkladu na súčin prvočísel, súčin prvočiniteľov. 12 sa rovná 4 krát 3, to sa rovná. 4 zapíšeme pomocou súčinu 2 krát 2, pokračujeme krát a odpíšeme 3. Z tohoto rozkladu vidíme, že ďalšími deliteľmi čísla 12 sú čísla 2 a 3. Sú to vlastne prvočíselné delitele čísla 12. Budeme robiť dvojice. 1 dvojica 2 krát 2, druhá dvojica 2 krát 3. Dostávame 2 krát 2 je 4, 2 krát 3 je 6. Trojica by bola len 1. Cez rovná sa zistíme, že to je vlastne číslo 12, čo už v množine všetkých deliteľov čísla 12 máme. Počet všetkých deliteľov čísla 12. Koľko máme v rozklade dvojek? 2. Keby bolo o jednu viac, boli by 3. Koľko je v rozklade trojek? 1. Keby bolo jednu viac, boli by 2. Vychádza nám, že číslo 12 má 6 rôznych deliteľov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Môžeme si pozrieť spoločné delitele týchto dvoch čísel. Spoločný deliteľ je číslo 1. Číslo 8 nájdeme v prvej množine, v druhej množine nie je. Teda číslo 8 nie je spoločným deliteľom týchto dvoch čísel. Spoločný deliteľ je číslo 2 a spoločný deliteľ je aj číslo 4. Číslo 3 je deliteľom čísla 12, ale nie je deliteľom čísla 8. Podobne aj číslo 6. Z uvedeného vidíme, že spoločné delitele čísel 8 a 12 sú čísla 1, 2, 4. Najväčší spoločný deliteľ je číslo 4. Skúsme vyriešiť ďalšie príklady. Najväčší spoločný deliteľ čísel 10 a 25. Stačí si uvedomiť, že sú dôležité rozklady na súčin prvočísel. Obe čísla rozložíme. 10 sa rovná 2 krát 5. 25 sa rovná 5 krát 5. Vieme, že číslo 1 je vždy spoločný deliteľ daných čísel,
pretože každé číslo je deliteľné sebou a jednotkou. Pozrieme si, či existuje prvočíslo, ktoré by bolo spoločným deliteľom týchto čísel. Áno, v jednom aj v druhom rozklade vidím 5. 5 je spoločný deliteľ týchto čísel. Majú spoločnú dvojicu? Nemajú, pretože pri prvom čísle máme dvojicu 2x5, pri druhom 5x5. Najväčším spoločným deliteľom je číslo 5. Vypočítajme najväčšieho spoločného deliteľa čísel 40 a 72. Obe čísla rozložíme na súčin prvočísel. 40 sa rovná 5x8, to sa rovná 5 odpíšem, je to prvočíslo, krát 8 si napíšem ako 2, krát 2, krát 2. 72 je 8 krát 9, to sa rovná 8 je 2 krát 2 krát 2, 9, 3 krát 3. Vieme, že jednotka je spoločný deliteľ týchto dvoch čísel, je to najmenší spoločný deliteľ. Pozrieme sa, či existuje aj väčší spoločný deliteľ. Majú spoločnú dvojku. Číslo 2 je deliteľom čísla 40. Číslo 2 je deliteľom čísla 72. Majú spoločnú ďalšiu dvojku. Teda dvojica 2x2 je deliteľom jedného čísla a zároveň je deliteľom druhého čísla. Spoločná je ešte jedna dvojka, teda trojica 2x2x2 je deliteľom jedného čísla a zároveň je deliteľom druhého čísla. Nič iné spoločné nemajú ani prvočíselného deliteľa, ani dvojicu, ani trojicu, ani štvoricu. Teda najväčší spoločný deliteľ je trojica 2x2x2, čo je 8. A ešte si vypočítame jeden príklad. Určíme najväčšieho spoločného deliteľa čísel 25 a 49. Opäť rozklad oboch čísel na súčin prvočiniteľov. 25 sa rovná 5x5, 49 sa rovná 7x7. Musíme si uvedomiť, že každé číslo je deliteľné jednotkou a sebou. Nemajú spoločného žiadneho prvočíselného deliteľa, ani dvojicu, ani trojicu, ale majú spoločného deliteľa číslo 1. Číslo 1 je deliteľom každého prirodzeného čísla. Úlohu máme vyriešenú.